Prečo ste sa rozhodli kandidovať? Narodil som sa, vyrastal, žijem a pracujem v Žiari nad Hronom. Nie je mi ľahostajné, akým smerom sa mesto uberá. Myslím si, že naozaj 25 rokov po od revolúcie mesto nejde správnym smerom. Tých dôvodov, prečo kandidujeme, naozaj veľa. Prvý zásadný problém je otvorenosť samosprávy voči ľuďom. Mám taký pocit, aj teraz z tých predvolebných dní, že mesto je uzavreté v nejakej krabici. Ľudia už možno od predchádzajúceho primátora si vlastne z mesta spravili vlastné jazročky a takýmto spôsobom nejakým to mesto riadia. Môžem uviesť príklad teraz samotný, ktorý je, keď sme chceli vyhlásiť, že máme stretnutie s Radom Prochádzkom a mesto nám toto odmietlo jednoducho vyhlásiť. No, pre mňa je to absolútne nepredstaviteľné a porušenie demokratických princípov a práv, pretože voľby do samosprávy sú raz za 4 roky. Ľudia v každom meste musia predsa vedieť, kto ide kandidovať za primátora, za poslancov, aké majú svoje volebné programy. Vyvesiť niekde pri Tatrabanke nástenku 70 cm x 1,20 m, na ktorej sa majú prezentovať poslanci a primátor, je výsmech demokracii. A výsmech aj vlastne funkcionárov mesta, pretože cítim to, že vlastne im nevyhovuje, keď niekto je proti ním. A mám taký pocit po rozhovore s hovorcom, že keď v roku 2009 pripravili tento interný predpis, pretože to nie je žiadny zákon, je to interný predpis 4-5 funkcionárov, tak už vtedy mali obavy pred tými, ktorí by kandidovali v roku 2010. Toto treba zásadne zmeniť. Zmeniť treba, ako som spomínal, informovanosť ľudí o veciach verejných. Čo by ste teda ako prvé riešili? No, to sa nedá ani povedať, čo prvé. No, začne možno od športu, lebo ten je asi najbližší. Spomeniem len teraz, predvčera vystupoval Karel Gott v Brezne. Brezno, blízke Žiaru nad Hronom, počtom obyvateľov a podľa všetkého aj demografiou, má 4,5 tisícovú novú, modernú športovú halu. My tu máme zimný štadión, ktorý je zakonzervovaný 6 rokov, nepoužiteľný, 3-krát do roka vytápaný. Na zimnom štadióne je preinvestovaných len podľa mojich odhadov 2,5 milióna eur. Nevieme ani, koľko treba eur ďalších miliónov na dostávanie. Spomeniem športovú halu. Nepochopiteľné pre mňa je, že 2 týždne pred voľbami primátor zvolá pre mňa tajné mimoriadne zastupiteľstvo, na ktorom podľa môjho názoru donúti alternatíve áno alebo nie odhlasovať zástupcom, teda mestským poslancom, odsúhlasenie rekonštrukcie športovej haly. Mesto, ktoré tu máme založené v podstate kvôli fabrike, si zaslúži, aby malo moderný športový multifunkčný stánok, ktorý bude slúžiť nie mne, ale bude slúžiť všetkým obyvateľom mesta dlhé roky, aj širokému okoliu. A šport, ktorý ja tu vidím a sledujem posledných rokov, je na úpadku. Volejbalistky vypadli z extraligy, basketbalisti ledva bojujú pri záchrane. Ostatné športy, ja nehovorím, nerozvíjajú sa. Hokej som spomínal, zanikol. Takže pre mňa, čo sa týka športovej otázky, je absolútne nekoncepčne riešené, a to nehovorím o ďalších aktivitách. Cyklotrasy, chodníky, kúpite detskú bicykel alebo koleskové korčule, maximálne sa môže niekde pochodiť okolo baráku, medzi tým podrážať 3-4 spätné zrkadlá a bicykel skončí niekde v pivnici. Takže toto by sme všetko chceli zmeniť a nielen sľubovať. Pri projektoch, ktoré sa tu realizovali, osvetlenie mesta za 4,5 milióna eur a všetky časti mesta sa sťažujú, že nesvieti, si myslím, že máme aj na to, aby sme postavili aj moderný multifunkčný stánok, respektíve postavili aj moderný zimný štadión. Z akých financií to chcete realizovať? Podľa mojich odhadov má mesto asi 13 miliónov rozpočet. Myslím si, že na 20-tisícové mesto, alebo necelých 20 000 je to dosť. Ale pokiaľ bude mesto realizovať neprehľadné, netransparentné projekty typu Centrum zhodnocovania odpadu, predaj technických služieb AS, osvetlenie, ktoré podľa môjho odhadu je minimálne o polovicu predražené. To znamená, ak 4,5 milióna stálo, polovica utekla niekde inde. Do toho máme výstavbu, ktorá podľa môjho názoru nie je transparentná, a myslím si, že Žiar mesto ako Žiar obchody určite potrebuje. Ale občania by sa mali vyjadriť, či práve na tých miestach, na ktorých stoja. Ja si osobne myslím, že aj posledné obchodné centrum je nám treba, bude určite prínosom, ale malo stať úplne niekde inde. Na jeho mieste mala stavať oddychová zóna, ktorá mala prechádzať cez prvú základnú školu smerom popri plavárni až k nemocnici. A toto mestu chýba. Ľudia už nechcú počúvať do nekonečna, nemáme, nedá sa. Víťazstvo je, že sme sa vyhli nútenej správe, ktorá pravdepodobne ešte stále nie je zažehnaná. Takže ja mám za to, že mesto malo by začať od seba. Pozrieť sa na svoje rezervy, pozrieť sa do svojich podnikov. To znamená v prvom rade na mestský úrad, kde sú rezervy, technické služby, mestské kultúrne stredisko. A pri rozpočte 13 miliónov sa púšťať do takých vecí,
ktoré budú v prvom rade na prospech občanov. Nie, ktoré budú na prospech okolitým firmám alebo priateľom a blízkym žiarskych funkcionárov. Do akých projektov by ste sa pustili vy? V prvom rade do projektov, ktoré budú pre občanov tohto mesta. Určite nám treba aj centrum zhodnocovania odpadov, to je jasné. Odpady budeme produkovať naďalej, ale musia byť transparentné a ľudia by mali rozhodnúť, či 20 miliónov investícia alebo na staré koruny 600 miliónov slovenských korún nie je naozaj na takéto mesto veľa. Či sa nespojiť aj s nejakým privátnym sektorom tak, aby nebolo mesto ohrozené. Ale poďme k tým projektom. V prvom rade by som vybudoval konečne už nejakú komunikáciu od etapy po park. Pretože v dnešnej dobe, pokiaľ máte malé dieťa, potrebujete tzv. Krosový alebo SUVčkový kočík, aby ste mohli prejsť z jednej strany na druhú. Ako som už spomínal, treba tú cyklotrasu, o ktorej tu už snívame a o ktorej nám už sľubuje niekto už 25 rokov. Vybudovať ju takisto obchvatom od etapy po park a postupovať popri Lutylskom potoku, ktorý takisto už máme sľúbené protipovodňovú ochranu, ktorá by zároveň mohla slúžiť ako aj oddychová zóna. Ďalej, osvetlenie. Samozrejme, bolo do ňoho investované obrovské peniaze, ale je nevyhovujúce. Takže musíme sa pozrieť na to. Dneska sú už moderné technológie, LED technológie. A mám za to, že aj ten projekt bol strašne urýchlený. Takisto ako teraz rekonštrukcia športovej haly. Takže pozreli by sme sa v prvom rade na to, na čo máme, čo vlastne sme ešte komu dlžní, ale robil by som projekty v prvom rade pre ľudí. Ľudí už nezaujímajú projekty, ktoré sú mimo mesta. Ľudí zaujíma to, čo sa bude tu v meste pre nich, pre túto generáciu diať. Ako by ste vyriešili neriešenú časť Kortína? V prvom rade, bol som tam aj teraz s mojím kolegom, s pánom Sládečkom a určite by sme neslúbili ani jednému z Rómov z tej časti ani ryžu, ani cukor, ani žiadne peniaze preto, aby nás išli voliť. Aj my sme im dneska jednoznačne povedali, že v prvom rade aj oni budú musieť pridať ruku k dielu, aby táto Kortina zmizla. Ja osobne som za to, aj som to niekoľkokrát prezentoval, že Kortina musí zo žiaru zmiznúť. Ale nemyslím tak, že ho zmizne, že ju zahrabeme nejakým pieskom, ale že tú Kortinu vyriešime už konečne do konečného štádia. Pred nami primátori a poslanci sľubovali, ako som už spomínal, Rómom žijúci tejto časti, za cukor, za peniaze, za múku a za rôzne sľuby, ktoré sa nesplnili, že im pomôžu. Je predsa nemysliteľné, aby v 21. storočí ľudia nemali základné životné potreby, to znamená tečúcu vodu, sociálne zariadenia. Však to je časovaná bomba pre nás, pre všetkých, pokiaľ nejaký občan odtiaľ vyjde von, chytí sa v nákupnom centre košíka alebo sa v autobuse chytí kľúčky a problémy na svete. Mám na mysli epidemiológiu, to znamená žltačky typu ABC a tak ďalej. Takže my nechceme to riešiť na úkor občanov mesta. V prvom rade oslovíme splnomocnenstva rómske otázky. Oslovíme štát. Mesto môže pomôcť tejto komúne jedine pozemkom a firmami, ktoré sú na území mesta pri výstavbe. Ale druhá vec je, aj táto rómska komunita zo svojich sociálnych dávok si bude musieť prispieť na to, aby mohli slušne bývať. Ja som osobne bol dneska tam a všetci s týmto názorom súhlasili. Ale klamať ich do nekonečna kvôli tomu, že sú voľby a kúpiť si ich a potom ich zavrieť mestský úrad a vyháňať ich mestskou políciou, takto si to nepredstavujem. Čo s časťou Šašovské podhradie, ktoré je teraz momentálne na okraji záujmu našich funkcionárov? Šašovské podhradie, naozaj, musím dať za pravdu všetkým obyvateľom Šašova. Bol som tam, bol som teraz v iniciatíve nielen kvôli voľbám, ale kvôli mojim známym na hrade v poslednom období veľakrát. Naozaj je to tak, treba na zapravdu, sú na okraji záujmu. Takisto presne ako aj rómskej komúne a im bolo už niekoľkokrát sľubované pred voľbami, hlavne teda pred voľbami, ako im pomôžu či už s reguláciou potoku, či už s výstavbou kostola, či už teraz s pridelením toho hradu do ich intravilánu, aby sme mohli teda aj ten hrad považovať za nejakú kultúrnu pamiatku alebo nejakú dominantu. Nič sa z tohto doteraz nesplnilo. Ja mám za to, že to, čo aj Šašov potrebuje, sa nedá vyriešiť do Vianoc, to je jasné. Ale Šašov potrebuje jedno. Potrebuje koncepciu. Koncepcia znamená, tam nežijú žiadni ľudia, ktorí nepatria sem. Pokiaľ majú byť časťou Žiaru, musia mať také isté práva, samozrejme aj povinnosti, ako aj hociktorá časť Žiary nad Hronom. V prvom rade doriešiť konečne Šašovský hrad. Vybaviť, alebo teda doriešiť jeho umiestnenie. Ten hrad nepatrí teraz nikomu. Tak buď bude patriť pod Šašov alebo pod mesto a tým pádom máme aj možnosť pýtať si na zveladenie tohto hradu nejaké prostriedky. Pre mňa je absolútne nepochopiteľné. Hrad, ktorý je sfilmovaný v rozprávkach, píše sa v ňom, dokonca sa v ňom učí v nejakých osnovách. No, ak ste na ňom neboli, tak vyzývam vás, občania, choďte sa prejsť v týchto krásnych dňoch hore. Je to jedna katastrofa, po akej ceste sa majú tam dostať ľudia.
Ja som tam bol s pár ľuďmi, ktorí sú z okolia, z Prievidze, z Bratislavy a zo Žiliny. No oni len pozerajú, keby takýto hrad bol niekde v inom v zahraničí, tak naozaj by to bola podľa mňa ako dominanta mesta. A ja si myslím, že Šášovský hrad by sa mal stať kultúrnou dominantou Žiaru a Šášova. Bez myhnutia oka sa pokúsim tam vybudovať nejakú výhľadňu podobnú ako aj na Krahuliach. A týmto pádom by sme aj vedeli nejakým turizmom tomuto Šášovu pomôcť. Ale druhá vec je, občania v tejto časti musia cítiť, že naozaj patria k Žiaru. Ako športovec, aký máte názor na šport v meste? Už som spomenul tie športoviská, ktoré máme v meste v zahambujúcom jednoducho stave. To sa nedá ináč ani povedať. A pokiaľ nemáte športoviská, nemôžete ani športovať. No môžeme vyžadovať od hokejistov, aby hrali hokej. No kde ho môžu hrať? Na rybníku? Na mŕtvom ramene? No nemôžu. Môžeme chcieť, aby volejbalisti alebo basketbalisti hrali svoje extraligové zápasy, keď príde súper a postaví teplomer do haly a neodohráme zápas, pretože v hale je, ja neviem, 8 stupňov. No nemôžu. Choďte sa pozrieť do sociálnych zariadení toho, do zázemia tej haly. Je to jedna katastrofa. Opakujem, pre mňa je nepochopiteľné aj poslanci, že v takomto zrýchlenom konaní ja to nazvem telocvičňu. No použil som aj slova niekde v rádiu, že pajtu ideme rekonštruovať. Pre mňa je to jednoducho hala, ktorú by som ponúkol na predaj podnikateľskému subjektu, tak, aby mesto získalo z tohto ešte nejaké prostriedky, zbavilo sa tých nákladov a išiel by som jednoznačne do novej multifunkčnej haly, do ktorej by som prilákal deti, rodičov, že by videli, že o to máme záujem. Sa týka ostatných športov, no nerozumiem tomu, prečo Žiar nad Hronom hrá futbal niekde v Dolnej Ždáni alebo v Trnávke, ja neviem, kde ho hrá. No pokiaľ Žiar chce mať futbal, tak bude hrať mužské družstvo v Žiari. Podporovať ho budem vtedy, keď bude mať celú pyramídu mládeže. A každý jeden šport, či už basketbal, volejbal alebo nejaké nové športy, ktoré sem prídu. Základ všetkého je mládež. Vidíme to pri reprezentáciách, či už hokeja a ostatných športov, že pokiaľ nemáme mládež, nie sme konkurenčne schopní ani vo svete. Takže jednoznačne budem podporovať tie kolektívy alebo tie družstvá, ktoré sa budú starať o mládež, a zásadne budem proti rekonštrukciám starých budov, ktoré majú cez 50 rokov, a budem za to, aby sa vystávali nové, moderné stánky. A sme sa nemuseli hanbiť pred celým Slovenskom, kde toto mesto, ktoré si myslím, že je moderné a dynamické, má svoje deti umiestniť. A čo podnikateľa? Sám ste podnikateľ. Ťažko sa mi to hovorí, aby to nevyznelo, že idem obhajovať túto skupinu ľudí, ale povedzme si na rovinu, ako to s podnikateľmi nielen v meste, ale aj v širokom okolí alebo štáte je. Je to skupina ľudí, ktorá vytvára pracovné miesta. Pokiaľ mesto nebude mať súhru s podnikateľskými subjektmi, tak jednoducho tie pracovné miesta sa nebudú vytvárať. Určite nie je náhodou, že z mesta odchádza každý rok okolo 300 ľudí preč. Vysťahovajú sa. No z akého dôvodu? Nevznikajú tu nové pracovné miesta. Máme jedny z najvyšších daní na Slovensku. Predchádzajúci primátor pri projekte verejné osvetlenie zvýšil dane na úroveň druhých najvyšších daní na Slovensku. Pýtam sa, má Žiar nad Hronom také podmienky pre podnikateľov ako Bratislava Stred, Košice, Trnava, Trenčín? No otvorene nemá. Dáva mesto podnikateľovi niečo navyše za to, že teda má druhé najvyššie dane na Slovensku? Nedáva. Myslím si, že mesto nedáva vôbec nič. Podojiť ovečku je jedna vec, ale dať aj tej ovečke napapať je vec druhá. Pokiaľ nedojde k totálnej zmene vnímaniu podnikateľov, nie len v meste tých jednotlivých, ale aj v spolupráci so závodom, pretože mám taký pocit, že aj ten závod trošku tomuto mestu dlží, pretože za 40 rokov existencie závodu si myslím, že veľmi málo korún natieklo do nejakej infraštruktúry mesta. A tu by som videl rezervy, tí podnikatelia, už im dane znižovať samozrejme nebudeme, aj keď to bolo prislúbené. Ale musia cítiť, že keď niečo zaplatia, tak musia aj niečo naspäť dostať. Oni to nemusí byť v žiadnych finančných tokoch alebo v nejakých úľavách, ale musia vidieť, že vytvoríme také podmienky, aby mohli tých zamestnancov prijať. A potom si ja osobne myslím, že tí podnikatelia budú ochotní sa zapojiť do projektov, či už pri výstavbe športovísk, nápomocní byť pri rôznych nákupoch pre mesto, alebo pri vytvorení rôznych infraštruktúr. Aký máte názor na zdravotníctvo a sociálny systém v meste? Zdravotníctvo, treba na rovine povedať, že nemocnica bola dlho braná ako len na nejaké akutné ošetrenia a priznám sa, ja alebo moji rodinní príslušníci, keď dochádzalo k nejakým vážnejším operáciám, tak sa asi zrejme nie len ja, ale všetci ostatní sme hľadali nemocnice niekde v okolí. Ja si myslím, že nástupom teraz nových majiteľov Svetu zdravia, kde som osobne bol aj s pánom Zduchom, ktorý je technický riaditeľ, alebo má na starosti všetky nemocnice v okolí, to znamená Partizánske, Štiavnicu, Rímavskú Sobotu, ktoré pod nich patria, chcú tento stav zmeniť. Keďže to môj osobný priateľ, bol by som im naozaj nápomocný,
Teda z našej strany možno len pri vytvorení parkovacích miest, ktoré je katastrofálne. Však to tí ľudia, keď chodia z okolia k nám, to je niečo naozaj pre mňa nepochopiteľné. A kde mesto vysiela na mestských policajtov, aby tam pokutovali tých ľudí, tak naozaj, pokiaľ niekto chorý a ešte s takýmto si niečím sa stretne, tak tomu na zdraví nepridáme. Ale verím tomu, že aj títo noví majiteľa donesú do nemocnice nové prístroje, nové zariadenia, nových ľudí, nových doktorov. A verím tomu, že tá nemocnica bude už aj v budúcnosti taká, aby sme nemuseli odchádzať za týmito vážnejšími zákrokmi niekde inde. Čo sa týka sociálneho systému, to úzko súvisí pravdepodobne aj s tými rôznymi komunami, ktoré tu máme, dôchodcovia, Rómovia a slabšie rodiny ako sociálne. Ale aj postretávam tu, bohužiaľ, musím to povedať, aj mojich bývalých spolužiakov, ktorí sú na úrovni takého výrazu bezdomovca. Takže máme tu síce azylový dom, ale myslím si, že veľmi veľa ho ľudia nenavštevujú. Ja by som asi bol za to, aby sme zmenili nejaký ten štatút toho azylového domu, aby tí ľudia videli, hlavne teraz v tých chladnejších období, že sa o nich to mesto stará. Hovorím stále o tých Rómoch alebo o týchto ľuďoch, prioritne o tých, ktorí majú trvalý pobyt v Žiari nad Hronom. A to by som chcel aj k tým Rómom povedať, že starať sa budeme len o tých, ktorí tu trvalý pobyt majú. Návšteva nemôže trvať 2 roky a viac. To znamená, pokiaľ má niekto trvalý pobyt inde, Lučenec, Rimavská Sobota, tak ich pošleme do tých vlastných miest a budeme riešiť len problémy sociálne slabších skupín, ktorí majú trvalý pobyt v Žiari. Zmenili by ste niečo aj na fungovaní Mestského úradu? No, preto aj na tú kandidatúru samozrejme idem. Myslím si, že na Mestskom úrade v Žiari, ktorý obospodaruje nejaké katastrálne územie, a máme tu niečo cez 18 000 ľudí, si myslím, že naozaj na tom úrade robí veľa ľudí. Jednoducho povedané pre zamestnanosť. Taká Prievidza alebo väčšie mesta, ktoré sú rastolké, majú na úrovni toľko zamestnancov zhruba, alebo trošku ešte menej ako je v Žiari. Určite by som nepripustil žiadne rodinkárstvo. Obsadzovanie funkcií bez výberových konaní. To jednoducho, to sa neviem predstaviť, že v dnešnej dobe takéto niečo sa môže vôbec stať. Preto aj ten mestský úrad, podľa môjho názoru, v očiach obyvateľov tak vyzerá. Sám poviem, že sa nechystám nikde, to znamená, žijem v Žiari a nechystám sa ani za Veľkú Mláku, ani odísť z tohto mesta niekde inde. A pokiaľ som do takéto funkcii chcem ísť, ak chcem byť zvolený, tak dávam verejný prísľub taký, ako bol na Richterskej prísahe, že budem robiť naozaj všetko preto, aby som to mesto pozdvihol. To znamená, aby obyvateľia videli, že preto mesto robím. A pokiaľ tak nespravím, tak chcem, aby mi buď cez poslancov, alebo tí ľudia to prišli jednoducho na ten úrad povedať. Ale nemôže sa stať, ako aj mne osobne, že prídem na úrad, či je to pondelok alebo piatok a neviem tam z nikoho, z konateľov a z funkcionárov jednoducho zohnať. Takže toto by som určite zmenil a hlavne priblížil, ako som už spomínal, ten úrad mestu. To mesto nemôže byť nejaká zakonzervovaná vec, kde sa ľudia boja prísť povedať svoj problém. Práve na toto mesto musí byť. My musíme byť tá hlasná truba alebo tá schránka, nie čierna, ako predchádzajúci primátor niekde zavesel, alebo niekde sa dajte nejaký anonymný podnet niekde na internet. Nie, príďte nám to priamo povedať na oddelenie, ktoré tomu prináleží. Takže ten kontakt s tými ľuďmi musí byť naozaj blízky a ľudia musia v prvom rade poznať poslancov. Však nie je pre mňa mysliteľné, aby som sa stretol teraz s niekým a ukážem mu fotku terajšieho poslanca a podľa môjho názoru ani v živote nevidel. Takže budem aj trvať na tom, aby tí poslanci išli do terénu, aby sa nestretli iba raz za mesiac, ale tí ľudia musia vidieť, že mestské zastupiteľstvo jednoducho žije a je tu pre obyvateľov tohto mesta. Čo hovoríte na kultúru v meste? Keďže mám blízko k športu, myslím si, že aj kultúra a šport jednoducho súvisia, pretože je to takisto aktivita na voľný čas. Ľudia po práci buď teda idú si zašportovať, alebo mali by ísť niekde na kultúru. No, čo na to môžem povedať? Kultúrny dom na námestí zavretý. Mestské kultúrne stredisko v katastrofálnom stave. No, pokiaľ chceme mať kultúru, je to niečo podobné ako s tými športovými stánkami. Musíš mať v prvom rade vybudovaný kultúrny stánok, kde môže prísť nejaký umelec, alebo jednoducho sa môžu v meste vyvíjať nejaké umelecké súbory, alebo nejakí jednotlivci, aby mohli tú svoju kultúru produkovať. Takže v prvom rade by sme museli vybrať ten kultúrny stánok. Ja si myslím, že aj Mestské kultúrne stredisko má obrovské rezervy a pokiaľ je zasadené teraz nešťastne do tej obchodnej zóny, premeniť ju na obchodnú kultúrnu zónu s ponechaním obratnej miestnosti a miestnosti na kultúru, tak, aby mesto na tieto stánky nedoplácalo, aby teda bolo minimálne prevádzkovi schopné a pokúsiť sa naozaj dostať, či už z fondov, z reštrukturálnych alebo z iných zdrojov, za pomoci samozrejme mestských peňazí, opraviť a zveladiť kultúrny dom na námestí, pretože podľa môjho názoru je to dominanta, ktorá je tu od začiatku mesta a mala by sa premeniť naspäť na kultúrny, obchodný a jednoducho centrum žitia v tomto meste. Prečo by vás ľudia mali voliť? Zhrniem to.
ponúkam pre obyvateľov Žiaru radikálnu zmenu riadenia mesta. V prvom rade otvorenosťou samosprávy voči ľuďom. Nemôže sa v budúcnosti stať, že ľudia nebudú vedieť o veciach verejných. Či už to budú voľby, investície, projekty, športoviská, kultúra, čokoľvek sa týka obyvateľov mesta. V druhom rade nebudem sa púšťať do projektov, ktoré už dopredu budem vedieť, že nebudú pre mesto pravdepodobne zvládnutelné, ale budú veľmi prospešné pre nejaké lobistické skupiny a mesto dostanú do terajšieho stavu skoro teda nútenej správy, do bankrotu. Chcem, aby v meste bola bezpečnosť. To znamená, aj rozšírili rady mestských policajtov tak, aby ste sa cítili v tomto meste bezpečne. Určite by som bol rád, keby sa dobudovali komunikácie. Výpadovka smerom na Slnečnú stráň. Jednoznačne dokončili chodník od Mendocína po Slnečnú stráň, pretože je to jedna z najnebezpečnejších komunikácií, ktorá vedie do mesta Žiar nad Hronom. Takisto dobudoval, ako som už spomínal, oddychovú zónu okolo Lutylského potoka, ktorá by zároveň slúžila ako protipovodňová ochrana. Vidíme sami, aké počasie, čo sa deje v lete a je to zase časovaná bomba pre časť IBV a podvržky. Chcem, aby ľudia sa cítili v tomto meste, ako spomínam, bezpečne, aby sa svoje peniaze, ktoré rozdajú mestu, to znamená vo forme daní, poplatkov rôznych, tak aby vedeli, že to mesto tie peniaze správuje správne, správuje ich v prospech ich a aby videli transparentne, kde ich aj umiestnime. Takže na záver poviem len toľko. Grznár vidí a grznár rieši. S kým ste sa rozhodli túto neľahkú cestu realizovať? Máte nejaký svoj tím? Samozrejme. Ale ešte predtým, kým ho predstavím, poviem, že samozrejme, že to bude na pleciach všetkých poslancov. Bude to aj na pleciach všetkých občanov. Pretože ja, ako som spomínal, si predstavujem, že nám tie podnety ľudia donesú. Či už cez poslancov priamo na mestský úrad. Ale rozhodol som sa to realizovať s mojimi poslancami, alebo teraz poslancami, ktorí idú za stranu Sieť. A či je to už Mirka Matoušeková, alebo Ivo Osvald, Janči Keher, Danka Štraserová, Peťo Sládeček, alebo Aďa Zliechovcová, vkladám do nich dôveru, sú to všetko vzdelaní, rozumní ľudia, žijúci dlhodobo v Žiari nad Hronom a som o tom presvedčený, že pokiaľ im dáte hlas, tak všetky tie veci, ktoré som doteraz hovoril, spoločne aj zrealizujeme. Sú to ľudia plní elánu, si myslím, že už majú niečo za sebou v každej oblasti, či už športovej, právnej, technickej, lekárskej, akejkoľvek si myslím, že sú naozaj zdatní, zruční a verím tomu, že s ich pomocou zrealizujeme nie do Vianoc, ale za naše volebné obdobie veľkú časť toho, čo som tu teraz povedal.